Takže čo to, ja už som toho zapečal teda videa, ktoré bolo malo byť už dávno, ale neodločil sa mi a bolo to v riti. Ale toto video je plný vaše úlohy, ktoré som napísali pred rokom. Proste ich tu mám tuto ich máte takto vidieť, tu ich budete takto vidieť presne. A proste ty... Wait till you see the... No, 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 no. Videa. A proste tie videá sú také, teda tie úkoly sú také, že blbé a niektoré urobím v druhom diele, lebo niektoré nie sú možné, ale začneme na to. Tak tu vidíte nás úkol, je to, keď vieš stojku, tak ju urob na záchode. Ok, tak ideme na to. A tu hlavu dáš preč. Dobre, urobil som stojku, tak tam dáš. Ďalší úkol tu je, urob tanec. Však prečo nie? Tu zaveď komentár, ktorý tu bol. A nechápem, kde zmizol. Čo len tak zmizol. Tak, ja vám takto skúsim ako vytvoriť, ale aj keď tam není, prečítam ho, že daj si vodu so solou. Ideme na to. 2000 years later. Takže sme v mojej profi kuchyni, moja tvár nebude vidieť, lebo editor, dúfam, že si dobrý. Takže zoberieme pohár. Takže vodu so solou. Tu je voda. Tak moc zase vody nevypijem, takže... A to je sol, fuj. Хорошо. K soji. Ja to nechcem piť, ja som to už zažil proste. A keď mi podá ako cukor, tak to je... Takže dúfam, že sa vám to video páčilo, dajte like, odber a všetko, čo je. A tak čuuu.